Leto našich dvoch rosničiek a jedného žabiaka bude pracovné. Pomedzi povinnosti si však určite nájdu čas aj na oddych a cestovanie. Ja budem mať leto také pracovné a chystám sa potom na dovolenku až v septembri. Na nejaký predĺžený víkend určite chcem ísť do Chorvátska asi, môjho obľúbeného. A potom v septembri na nejakú takú väčšiu dovolenku. Ak sa teda podarí, uvidíme, ako to všetko bude. No. Ja si urobím aj leto v zime. Ja väčšinou to tak mám radšej, pretože ísť z tepla ešte do väčšieho tepla, to je pre mňa trošku hardcore, a takže ja sa snažím viac menej si to leto užiť v zime. Aj napriek tomu, že má naša trojica dovolenky ešte pred sebou, krásne snedá pokožka dámskeho osadenstva prezrádza, že slniečko si tento rok už dopriali. Je to vidieť? To sa teším inak, lebo som spravila. Ja som náramne snedý teda. Ja som najsnedší. Ja sa snažím udržiavať ešte z toho Thajska, teda chodím sem tam aj do solária, aby teda na tej obrazovke možno to nepôsobilo tak mŕtvolne, pretože ešte tie svetla, ktoré máme vo virtuáli, ešte tak pohltia. A ja vyzerám tak mŕtvolne, lebo... Ale nie. Nechcela som, sa slnko bojí. Ja sa bojím slnka, lebo ja som taký nordický typ. A ja mám ešte navyše alergiu na slnko, takže veľmi sa nevystavujem. Ja do solária určite nechodím, ale začala som sa učiť wakeboardovať, tak stále som na slnku, keď sa dá, celé dní, tak sa tam trápim a tú alovicu mám ako v živote nikdy. Počas letných mesiacov budú pre vás naše rosničky pripravovať rozšírené predpovede. Už pred dovolenkou budete vedieť, aké počasie a more vás čaká vo vašej destinácii. Poskytujeme prímorské letoviská, samozrejme také tie najobľúbenejšie, najčastejšie vyskytujúce sa v rámci toho, kam Slováci najradšej chodia. Prispôsobujeme sa týmto veciam a samozrejme vodné nádrže v rámci Slovenskej republiky. Počas letných mesiacov vzhliadame k oblohe a k televíznym predpovediam počasia s oveľa väčšími očakávaniami. Náladu nám dokáže pokaziť aj malý mráčik. Zdá sa, že tento rok sa leto na Slovensku predvedie v plnej kráse. Leto má byť vraj extrémne horúce, nám z dobrých zdrojov, ale bude to také popredkávané takými extrémami, zase, že bude aj chladnejšia nejaká časť, ale má byť veľmi horúce leto. Takže... Musíš tak ukázať, že bude veľmi horúco. Bude veľmi horúco. Leto bude predovšetkým také, aké si ho urobíte. Majte ho hlavne plné skvelých zážitkov.